Takže, čo zdravíte, Ozzy pri tomto novom videu, a v tomto videu si zahrajeme hru po trošku dlhšej dobe 5 mesiacoch. Buď NPC, ináč umrieš. Krásna hra, áno. Už z názvu viete, čo sa tu asi bude diať. Nebudem to hrať sám, mám tu so sebou hostí. Jeden z nich je Niko a Karin, teda Kohius 12 a Nicolas Kopici. No dobre, mám tu aj viac kamarátov, napríklad Olivera, ktorého nebudete počuť. Teda Papadona, ktorého nebudete počuť. Tak, a môžeme začať hru. Hneď vám to vysvetlím. Kriminál. Mama, I'm a criminal. To znamená ako NPC. Musím sa tvariť ako NPC, lebo ma šerifovia nemôžu zabiť. What? Musím sa tváriť ako NPC, ináč ma zabijú šerifovia. Tak som to chcel povedať, áno? Ja som šerif. No, Niko je šerif. Musíme dávať pozor teraz. Čiže keby náhodou som veľa neho, tak musíme dávať trošku väčší pozor. Keby náhodou sme boli vedľa neho, tak musíme dávať väčší pozor. Trošičku väčší pozor. Ajajaj. Prečo by som bol pred tebou? Vôbec nie som pred tebou. Keby som bol pred tebou, tak ti to poviem, nie? Ticho buď. Však aj jasné, nie? To sa nedá zvládať ani psychicky, ani fyzicky. Jakže nedá? Dá sa úplne v poriadku. Ty robí dáko, ale... Ľubo, ty čo všetko skúvaš? Run. Aha, ja som ho trafil. Len tak random. No. My musíme byť strašne opatrní. A tuto máme taký quest, ktorý musíme plniť. Musíme plniť proste questy, áno? Tu ide o to, že keď sme NPC, alias kriminálnik, musíme plniť takto tu questy. Čiže my si to takto splníme, áno? A odídeme krásne bez stopy, áno? Normálne ako profesionáli musíme byť opatrní. Tam je napríklad šerif. Toto dáme dole. Vidíte, tam máme ďalší quest. To je náš cieľ, to je náš ďalší quest, áno? Musíme byť opatrní. Teraz nikto pri mne nie je, čiže mám také šťastie, jak... Neviem čo. Cigaň. Ty si istý, že nikto pri tebe nie je. Som si veľmi istý, že nikto pri mne nie je. Veľmi. Ty sa odpadol. It was at this moment that he knew. He fucked up. Nie. Tam nie stracisz, Gabo, szatku, skaczesz, jak... Ja to taki czapy. Normalnie tak pokazać. Ja mam taki aim. Ja som to trošku pokakal, pani diváci. Ja sa tu tak schovám, hej. Chyba trošku to pokazał. Iba trošičku, to neveľa, nebojte sa, to hneď zachráni, uvidíte, pozrite, lebo Niko nevie až tak dobre strieľať ako ja som trošku lepší aimista, vidíte? Ja som to zase pokakal trošku. Kamo, ja som sa tak dobre stratil. Nie! Ty kokos! Ja sa ťa tak normálne... Aj... No vidíte, takto to funguje, keď to pokakáte. No, takto to dopadá, keď to pokakáte a netvárite sa jak NPC. Tuto bola názorná ukážka. Čiže ideme na ďalšie kolo a keď budem šerif, tak ja sa asi sám odstrelím. What? Teda čo? Sme family friendly, že YouTube. Poďme vybrať mapu. Prosím. Že to zvládneš tak, že proste na jednotku. Je. Sa zachować úplne spokojne, lebo ty si mi nebol čudný, až kým si nezačal behať. Ja som sa tak snažil, ale jak si mi mieril na hlavu, ja som normálne v poslednej chvíli, ja taký, že dám to, ja bežím dopredu, a už som v strese, kamo. To nejde. Teraz, keď budem kriminál, Mama, I'm a criminal. ale ja budem taký dobrý kriminál, Mama, I'm a criminal. že jak lusk, takto zo mňa pôjde. Ukáž, čo tam skrývaš. Ukážem.
Ukážem. Teraz sa budem tak tvariť. Šerif. Super, som šerif. No tak to jsme v prdeli. Zlíro. Zlíro. Pan šerif, kde si? Ja som si tak... A jak sa vám... Zobral som si... Som vám... Niko. Dobre, Niko, si sa prezradil, dobre, ale to nevadí. Kebyže ste sa ma pýtali, že ako som to zistil, tak vychádzal von, bol úplne blízko, viete? Viem, som sa neprezradila, lebo sme tam boli traja. To bol len ty. Karinka, krása. Ja som si hneď všimol. Už mám, koľko som zabil? Ja som asi nejak dobrý šerif, už iba traja sú. Ja som dobrý šerif. Mám jeden život. Jeden život, ja viem, že to nevidíte, ale Dúfam, že... mám jeden život. Že prehráš. Ja dúfam, že neprehrám, lebo nechcem prehrať. Ja dúfam, že hej, to asi prehráš. To je asi geniálne. Nie, ja reálne... To si děláš. Ja som bol iba jeden šerif? To nie je fér, mne to tak krásne išlo, ale potom sa to... Vy ste boli dvaja. A ten druhý sa zabil, akože, hej? Podľa mňa asi, hej. No tak to je akože taký vol, ja som mohol kamo tak vyhrať. A dáme. Shopping mal. Shopping mal, tak aj ja dávam. Absolútne shopping mal. Thank you, ďakujem Oliver, áno. Či ďakujem papa. Ďakujeme Oliverovi. Tu je ďalší môj kamarát, ADMCQ. Toho môžete si pamätať aj z Woobly Lifeu. Áno. Áno, to je ten známy, to je ten z tej reklamy, nie? No, prosím, kriminál, šerif. Zase šerif. Si so mnou, ty si so mnou, Niko. Teraz musíš... Niko, teraz vyhráme. Ja verím, že vyhráme, len nestrieľaj. Musíš vedieť na 100% ako ja. Ticho, buď nerob stres, more. Nerob stres. Dobre, ja idem za týmto tu krásnym, hej? Nepríde, že papa do mne máš čudný. A mne jeden je pri mne ináč strašne čudný, lebo zahýba... Nie, to bol Ja som to dosť pokúkal. Utrafil. ADMCQ. Áno, mám Olivera. Oliver? Ktorý je Oliver? Tento tu? Napadol. On mi proste zdrhnul. Nie, nezdrhol, ja som ho zabil. Ja mám jedno srdiečko. A ja, ale zabil som ho. Koľky sú už iba? Už 1, 2, 3, 4... 4. Počkaj. Ja som skapal. Nie, Niko, buď dobrý kamoš. Ale kaput. A ja si idem zahrať na mobilu, Kámo, to je taký proste. Já jsem se dosral. Chápeš, on sa stavia za toho. Také ja mám šťastie, lebo... Také máte šťastie furt, chápeš? No. To je niečo nenormálne. Ja chcem byť kriminál a ja vám tak ukážem, aký viem byť výborný. Že až. Ja viem byť najlepší. To Ozzy vám povie, že toľko nastáva chvíľa ešte.
Áno, nastáva ešte... Viete čo, dajme si ešte 2 hry. Potom to tu ešte 2 hry, alebo teraz ešte 2 hry. A ja... Ešte 2 hry. Tak poďme ešte 2 hry. Pôjdeme ešte 2 hry. Ja dám toto pirate na čo? Dajme tomu, že to je odpust. Dobre. Viete, aké je to ťažké hrať toto pirate... Toto? To mi je jedno. Ja neviem, ja to tak zvládam. Ja vám ukážem. Idem sa pozrieť do chatu. Kriminál! Yeah, baby! Krása, nádhera. Kriminál. Mama ama kriminál. O, čau Niko, my sme tu traja, kamaráti. Túto mapu, a ja hral som ju, ale teraz. Hej, je to celkom ťažká mapa. Ojoj, trošku pri nás boli šerifovia, ale to nevadí. To iba trošku. Už len tak na mne, on ma trafí. On ťa zabil? Pri mne je mám. Nie. Teda, aj keď si to máš. Ja mám také šťastie. No teraz sa ideme pozrieť na tabuľu, áno, krásne, že koľko nám tu ostáva. Jeden z nás už umrel, bohužiaľ. Pozrieme, počkaj, popozeráme aj inde než na tabuľu. Tak. Spomínaj. Opatrne, jak? Židla. Židlák jeden, sprostý, nie. Opatrne musíme ísť. Nie. Ja si viem to. Hej, Ja si viem. ja teraz niečo robím. Ale teraz to nevidím, lebo aj ja to niečo robím. Ja neviem, čo Musíš byť strašne opatrná. Všetci musíme byť opatrní. No, tak nič. Zabil ťa? Nie. No, ešte ste dvaja. Ešte sme dvaja, no dobre. Dúfajme, že tu je niekde zadný vchod, lebo ja musím teraz... Opa. Jasné, že tu je. Teraz sme ešte dvaja, máme celkom veľkú šancu a keď stade nedočiahnem na ten quest. Pokakaný. Sprostý jeden ten quest. No. Ideme tade. Je posledný. Z toho členu Papadonov. Ja ti... Vyhrali sme, Oliverko, čo si? Nepodarilo sa ti, šerifku. Nepodarilo sa ti, šerifku. No, dobre. Ideme poslednú hru a posledná hra. Nechcem byť šerif, ale ani absolútne nechcem byť šerif. Poďme. Person, dobre. Prosím, nech budem kriminál. Nie, ani sa neopovažte, ligmáci, jak sa voláš. Nie, 3, oni nás prehlasovali. Nie, Adam, poď sem, AidenMCQ, prosím ťa, poď sem. Otaví ste. Ligmáci ste, všetci ligmy. Nie, on to nestihol. Čau, no, tak čau. Ideme na to, ideme spell draw. Nie, prosím, special round. Rast, nie. No, uvidíš. Čo to znamená? Ask, go. Že budeme asi rýchli. Nie, ja som šerif, jasné, že poslednú hru budem šerif. Jak to je inak? Ja som nepochopila, čo sa tu... Budete rýchlejší. I have a problem. Ty si taký... Continue spell, no problem. 5 minút. Adam,
Zrazu. Bum! Mŕtvy. Kámo, máme už... Koľkých máme? 3? Neviem. Máme 2. 2 sú mŕtvi. 2 sú mŕtvi. Niko, hyb sa. Lebo ťa zastrelím. Čo robím? Sa nehybeš. To teraz videla. Mám ťa. Som to tak tušil. Ty jeden. Už sú iba 2. Niko a Oliver. Mám ho. Mám Olivera, už je iba Niko. Áno, a mne to ide strašne dobre. Nikolásko, čo robíš? Nechceš utekať, lebo ja ťa akože zabijem, keď tak. Čauko, Niko, halo. Nechceš zdrhnúť, ja ti dávam šancu. Ja ti dávam šancu, Niko. Chceš, alebo nie? Dobre. A nie, to nie si bol ty. Kamo, ty máš také šťastie teraz. Mám ťa. Ja som zabil asi všetkých. Vyhral som. Poslednú hru som vyhral. Chápeš? Vyhral som poslednú. Ja som proste dobrý šerif, ja ti to vravím. Ja som najlepší asi šerif proste. Poďme sa stretnúť na Fortnite. Tam, kde to začalo, tam to aj skončí. No jasné, dobre. No takže... Keď budete chcieť časť 2, tak kľudne to píšte do komentárov, lebo... A nezabudnite dať čo? Povedzte to. Like a odber. Jasné, dobre. Čiže keď budete chcieť druhú časť, píšte do komentárov a my sa vidíme u ďalšieho videa. Čože čus, zdravíte, Ozikidus. Koniec už.